S víťazom Šimon ide skutky blok. Mám nervy. Sem. Ruky musia ísť. Je to prehodili celé. No. Drž si tie ruky. Zahodíš mu to. Všetko naskakované. Všetko naskakované. Drž si. Drž to. Hej! Drž si tie ruky, Miško. Neboj. Miško, ruka. On musí. Pozor na to. Vybavené. Končíme. Nie, to bolo len trest. Pekné to bolo. Do tvári. Miško, ruka. Vyši, ruka, počkaj ho potom Nura. Míšik, alebo naznač Ašibáraj a... On pôjde na teba. Toč do strany. Hej! To je... Miško už nekoná hlavu, pozor. Míšik, máš čas? On už bude simulovať. On už keď aj nič nespravíš, tak... Už bez kontaktu. Bez kontaktu. Mišo, ruka. On pôjde na teba, ruka, predbehneš ho. To celé prehodili. Míšik, kľud. Máš 6-0. Dvakrát má co jednu. Miško, strana, budeš to točiť. Točiť. Míšik, on musí, kľud, hej? Dýchaj. To je tvrdý riadny ten angle. Kolonou na to. Rukou mu dala. Mišik, vydýchaj to. Tvrdý a rýchly je riadny. To je najlepší. Ale keď si ho bude Mišo už len točiť, má výhodu, vieš teraz. No. A on nekope. Kopej. No. Tak si všimol, prvé ide nohou, potom ide rukou. Hej. Prvé kopne a potom dáva. Miško, toč to. Míšik, a bojuješ. Vycukaj si ho, neboj sa, máš ty čas. On musí. Neboj, Míšik. Máš stále dosť času. 2 metry. 6-2. Za dva budoval. Čo zmôže? Dali Mišovi, nehej. Dobre, Míšik, to je ono. Michal. Míšik, už nesmieš 5 sekúnd, dobre? Už si ho len drž. Míšik, už sa nehaj ty, ale nesmieš, dobre? 5 sekúnd to dojdeš. Nesmieš utekať, musíš ustúpiť a úder. Keď ti aj dá 3, stále máš náskok, dobre? Nesmieš ho dotvárať. Nesmieš ho kontaktovať. Nehaj sa, len sa zakry. Míšik, zakry sa iba. Iba sa zakry.
to si si Joj, joj!